Bánová je mestská časť Žiliny. Leží na ľavej strane rieky Rajčanka približne 3 km od centra mesta. Na severe susedí s ďalšou mestskou časťou Závodie. Pôvodne samostatná obec bola v roku 1970 pričlenená k Žiline. V Bánovej dodnes ostala len individuálna bytová výstavba. V roku 2009 mala mestská časť 1871 obyvateľov. Thank you.
Chotár obce bol osídlený už na konci 8. storočia. V priestore Dúbravy Kalinové bol objavený mohylník s hrobmi z 8. a z 9. storočia. Neďaleko dnešného cintorína na vrchu Stráž boli nájdené pozostatky slovanského sídliska z 10. storočia. Thank you.
Názov obce sa spomína prvýkrát okolo roku 1208 ako Pradiumbani, majetok Bána. V roku 1393 pod názvom Banfola a neskôr v roku 1539 ako Banova. Možno predpokladať, že najmenej od 13. storočia bolo toto územie súvisle osídlené. Erbom bol rak, klepetami obrátený vpravo a zobrazený nad vodou. Pôvodne patrila panstvu Lietava, ktoré tam malo rybníky. Z pôvodnej zástavby sa vytvorilo uprostred obce námestie. Thank you.
Do vzniku ČSR patrili rozsiahle územia v okolí Kaštieľa grófovi Pongrácovi. Panstvo sa už pred prvou svetovou vojnou ocitlo kvôli dlhom Pongrácovcov v úpadku. Po jej skončení štát rozpredal časť areálu Kaštieľa obyvateľom Bánovej. Počas prvej svetovej vojny časť obce vyhorela. V roku 1921 začala elektrifikácia obce. V severnej časti námestia bol v roku 1935 postavený kostol.